Dobrý deň, takže vrátim sa ešte k tej našej webke, čo mi na tom vadilo. Včera som sa nejakým zázrakom dostal večer, takže som napravil, čo som potreboval. A teraz v prípade, že si otvorím všetky príspevky, napríklad zo života spolku, dostanem ich v takejto podobe. Adresa Český spolek zo života spolku. Sú 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pod sebou s odkazom na staršie príspevky. Ak si však otvorím zo života spolku na tom konkrétnom Nestihlisto Český národnostní magazín, mám tu možnosť kliknúť na ze života spolku, čiže otvorím to. Zobrazí sa mi niečo úplne iné. Áno, je to kategória ze života. Toto potrebujem zjednotiť. Ideálne by bolo, keby sa to zobrazovalo všetko takýmto spôsobom. Je tam 6 postov na jednej strane plus stránkovač dole. Všetky veci dole fungujú. Ďalšia vec. Ak vyberiem trebárs z archívu mesiac, zobrazí sa mi zasa niečo úplne iné z archívu. Obrázok, anotácia 2, 3, 4, 5 plus odkazovač na stránku. V katastrofálnom tvare, pretože všetky obrázky sú rozmazané a nájsť v tom nejakú logiku, nejaký systém, ako nedokážem. To znamená, že to už je tretia verzia zobrazenia stránky, akú máme, a tuto je, vidíte, tuto je problém, ako mi to v archíve rozhádže petu. To je strašné. Ako keď na toto niekto klikne, tak je z toho úplne na vietvi. Ak vyberiem rubriku zobrazí sa mi zase posledné blogy, čiže 2, 4, 6. Toto je to, čo by som chcel mať vo výsledku na každej jednej otvorenej stránke, kde je odkaz na nejakú sekciu alebo kategóriu, alebo neviem, ako to nám pomenovať. To znamená, že toto treba zjednotiť. Je to veľmi dôležitá základná záležitosť. Rozmýšľam, že čo ešte by som mohol predstaviť ako ďalšiu drobnosť, ktorá mi tam robí šarapatu. Toto vyzerá, že je všetko v poriadku. Dobre, čiže toto je prvé video, toto je to, čo mi vadí na dizajne stránky.